pokúsim sa stať tým najbohatším človekom na serveri a pokúsime sa ešte v dnešnom videu získať 6-7, ktorý stojí 1,2 bilióna. Volá Still a Brainrot. Kúknite, koľko love máme, 1,26 milióna. To není ani možné, koľko zarábame zrazu. Pokiaľ nám dneska padne dobrý... Ona nám ukradla tohoto Brainrota, ty čo si dovoluješ? Tam máš? Kde mám Brainrot? Prečo tu nemám svoju... Ak sa vám video páči, nezabudnite dať like, odber a do komentu napíšte, aký je váš obľúbený Brainrot. Balerínu kapučínu, či balerína kapučína, to čo má byť akože, to čo sa akože deje. Dobre, čo tu máme? Máme tu Flura, to je úplne, že slabé sú tu teraz títo Brainroti, to je hrozné ľudia. Čo je toto? Toto je tiež nič. No musíme si chvíľku počkať, čo sa tu deje, dobre, moja bejsa je Prečo je moja bejsa zasa odomknutá? To sa dobre rýchlo odlokúváva. Ľudia, aha, kúkajte, toto je čo, Bribri? To si iba 30 000. Dobre, kľud zasa, dobre, kľud, dobre, takto pekne. Dobre, poď pekne do U koho som v bejse? Prečo tu nemám svojho? Ja som asi nekúpil. Ja som sprostý, nevadí. Tomu ver, kúpili sme toto za 300 000 ľudia, to bereme i hneď. Ideš ku nám, ty kokos. To sú jaké dobré veci. Dobre, to je tento tu, a ten je drahý, no. Čo sa deje? Mythic idú sa spawnovať aj Legendary. Čo ti šibe? 110 miliónov. Dobre, tak to ukradneme, ľudia. To dneska ukradneme. Prečo moja bejsa je zasa odomknutá? To je hrozné už dneska. Počkajte, a toto je čo? Selneme toto. Už sú to slabí peti, potrebujeme niečo drahšie. A aj toto ako môžeme predať už. To už sú také nepotrebné veci. Dobre, poďme teraz čekovať, či nepadne niečo dobré. Ako? Mythic? To koľko to stojí 4,8 milióna? Trošku som hral off screen a podarilo sa mi z dňu 2 spraviť toto. Takže ľudia, som tu na druhý deň, ako vidíte, dosť som to posunul, keď sa všimnite si. Máme tu za 30 miliónov takéhoto petika, ale my, viete čo ideme ešte urobiť? Ideme na toto, nejakého dobrého, úplne výborného. Ideme, minimálne potrebujem nejakého do 1 bilióna, či čo to je. Musím čekovať hlavne svoju bejsu, lebo potom som v prdeli. A vidím, že tu mi to chce niekto kradnúť. Máme ešte 30 sekúnd, takže to je v pohode. No a pozrime sa na toto, čo tu máme ešte. Máme tu za 20 000. No proste z prostosti strašné. Toto je čo? Ešte máme chvíľku čas. 27, to nič, ľudia. A už tam ide, už by si to chcel, brach. No nebudeš tu proste, bracho, akože toto keď si dovolíš, tak toto vôbec. Zase jak Dilino, čo si sa s koňom zrazil, už prestan, nebudeš tu kradnúť. Si normálny, akože si sa s koňom zrazil. Koľko to stojí prvé? Môžeš si to zobrať, pokiaľ to stojí málo. Zober si to, koľko to stojí. Opováž sa, to mi nebudeš brať, že vôbec, čo si sa s koňom zrazil, akože. Dobre, pozbierame nejaké love, nech máme love, nech nemáme love a... Dobre, ja toto musím hlavne sledovať, akože môžem zobrať toto, akože prečo ne? Ale vymeníme to za nejakého úplne že otrasného peta. Toto môžeme predať. Dobre, čo môžeme? Globro, to nič. Kámo, my už tu máme len dobrých petov, aj toto predajme, už to už je mi zbytočné. Máme strašne veľa love, máme veľmi veľa love. Globro môžeme zobrať globráči, jak sa volá. Ale ináč tu ľudia fakt, že nič není, ľudia, čo mám ja brať, ty kokos, keď tu nič vôbec není? Čo mám zobrať? Počkajte, moja bejsa. Lebo za chvíľu zase bude odomknutá a to my určite, že nechceme. No pozerajme ešte, že čo ako. Dobre, 5 sekúnd. A už by chcel kradnúť to vôbec, to sa opovážiš a uvidíš, čo sa ti stane. Ja ťa tu nechám chvíľočku, ja si idem pozrieť petov. To je prvé, čo ideme pozrieť, či Sigma Boy, kámo, tak to bereme. Aj toto bereme určite. Orangutíny, ananasíny, ideš do našej rodiny. Ľudia, ale my máme toľko veľa peňazí, že tu sa neoplatí normálne míňať. O čo sa snažíš, bracho? Koľko máš ešte? Jak sa snaží kradnúť, ale... Či Brainrotov, to čo má byť akože? Všetci by si len kradli Brainrotov. Priblížiš sa a už dostaneš dneska. Priblížiť dneska. 150. Ja potrebujem niečo drahé a tu sa nič drahého nespawnujú. Tu sú úplne nuby. Kúkajte, čo robia okolo mojej basey. Čo ty kokos? Dobre ľudia, tu nebudem hrať na tomto serveri, že vôbec. A spravíme to trošku ináč. Ja skúsim lívnuť sa a skúsim sa reconnect. Tam proste boli iba proste nejakí kidi, ktorí chceli proste mojich petov a ja už viem, že ich mám docela dobrých, takže bohužiaľ. Sice 6-7 neviem, či získame dneska, ale či
či tam budú ľudia chodiť. Dobre, máme 18 sekúnd, to je docela dobré. Ja skúsim vyzbierať tie peniaze ešte. Dobre, ale ľudia, asi pre toto video to bude aj stačiť, akože, lebo pozrite sa, ako máme strašne... Už sem chcel niekto prísť, dobre. Proste ja neviem, čo tu mám ďalej robiť. Ľudia, veď tu sa nič dobre nespavnuje. Čo mám kupovať, keď sa tu nič nespavnuje? Dobre, bereme toto. Kámo, ale toto není zle, to je mytik. Ježiš, ja nemám miesto, ja to musím rýchlo uvoľniť. Rýchlo. Čo predám? Dolfinity. No, choď pekne preč. Grab. Ježiš. Hop. Kde je ten tousovač? Kde je? Tomu ver, že kupujeme takých drahých petov. Kámo, máme teraz najlepšieho peta, akože ľudia. Máme toho najlepšieho, ale povedzme, že máme veľmi dobrého peta. Pokiaľ sa vám toto video že ľúbilo, tak nezabudnite zanechať like, odber a s vami bol Gaming Mr. 12 a čaute!